Zatvorené obchody v nedeľu sú opäť horúcou témou. Poslanci o nej aktuálne diskutujú v parlamente a návrhu sú naklonení nielen smeráci, ale aj konzervatívne krídlo OĽaNO. Jedným z hlavných argumentov je viac času na manželstvo, či to, že ženy, ktoré tvoria 80% pracovnej sily v službách, by mali 44 dní voľna navyše. Argument. Poslanec Čepček vyhlásil, citujem, návrh je dobrý aj ohľadom toho, čo to znamená mať bázeň a rešpekt voči Božím zákonom. Voľná nedeľa nie je len pre veriacich, ale pre každého, kto nepotrebuje byť otrokom konzumnej spoločnosti. Karol Kučera z OĽaNO argumentuje, že zatvorením obchodov sa zvýši kultúra národa, lebo budú ľudia chodiť do divadla, kina či na futbal každý deň. Určite. Už to vidím. Ja vidím ten výsledok teraz, ako by to bolo. Tie ženy, ktoré chcú robiť, aby si privyrobili, áno? Lebo sú aj také. Ono sa o to málo diskutovalo, už sa príjma. Ja myslím, že normálne pracujú, nie na diaľnici, kam kadiaľ ty chodievaš. To ste videli, jak sa prebudil. Niečo mu to evokuje. Ja viem aj čo. Ale ja som chcel povedať vlastne, že skončila, nedeľa by vyzerala takto. Ženy makajú zadarmo nad sporákom, áno, a muži míňajú rozpočet v krčme a na futbale. Úžasná nedeľa, nie? Krásna. Ale ja by som nezatváral obchody. Ja by som zatváral niektorých politikov. Predstavte si teraz takú televíznu reláciu, že hovorí cez mreže. By sa to volalo... Z Leopoldova by sa to vysielalo. Na tej správnej strane mreži je XY, na druhej strane mreži je YZ. Na budúce to bude naopak. A naozaj by to vyšlo. Ja myslím, že tak by to malo zatvárať niektorých politikov. Dobrý nápad, dobrý. Ale... Pán Kučera má pravdu, že zatvorenie obchodov v nedeľu zvýši kultúrnosť národa, lebo nakoniec aj predavačky sa budú môcť zdokonalovať v slovenčine. Jedna kolegyňa mojej mamy, učiteľka, prišla si kúpiť oriešky do obchodu a predavačka sa jej opýtala, mám vám to dať do sáčku? A ona povedala, ale moja milá pani predavačka, nepovie sa po slovensky sáčok. Po slovensky je to vresúško s prominutím, pani predavačka. A ono je, v podstate je to škarnicla po slovensky. Mne sa to páči, tento návrh, keby boli v nedeľu zavreté aj kostoly, tak viac času na rodinu by mali predovšetkým katolícki farári a to prospeje všetkým. Áno, súhlasím s tebou. Súhlasím. Mňa z tejto správy zaujali dve veci. Jedna je, ja znovu po rokoch som počul to slovo, že bázeň. Uh-huh. Ja som si počul, že naozaj ako malý chlapec z východného Slovenska, ktorý sa až v 7 rokoch naučil spisovne, ja som si fakt myslel, že slovo bázeň, že to je spisovne po slovensky bazén. Bázeň. Že bázeň. Vieš, že no. Počul, že bázeň pred Bohom, to som myslel, že pred nebeskou bránou je taký veľký bazén a že vlastne ty musíš preplávať, aby si sa dostal k svätému Petru. Čiže to je tak akože na okraj. Ale čo chcem povedať, že poďte sa, akokoľvek my zakážeme predaj v nedeľu, vždy si ľudia nájdú spôsob, ako to obísť. Ako to, bola taká vec, že jeden kňaz išiel v nedeľu cez mesto a teraz vidí v tom výklade hodinky, také, jak si vždy chcel kúpiť, hovorí tomu kamošovi, počuje, už to už mu expoz rozpláva ten príbeh. Ja som si vravil, kurník šopa, už kedy ich na novú natrafím, že a teraz mám to porušiť, vôjdem do obchodu, že bude to hriech. A on, no ako to dopadlo, vieš čo? Ja som sa ti začal modliť. Modlil som sa strašne k Bohu o zázrak a bum, zrazu uprostred dňa útorok. Ale mňa to zaujalo, vy ste na východnom Slovensku vedeli, čo je bazén? A máš to. S tým slovom, že bázeň, som sa teraz zamyslel, je bázeň spisovné slovo? Ježišmar!
Čo? No nie, tak... Bazmek. Myslím, že by sme mali ísť ďalej. Ktorom jazyku? To sme vedeli, čo znamená na východu. Počúvate, ale je to horúca téma, to celkom určite. Hovorí sa medzi ľuďmi na tú tému veľmi, lebo však ich predovšetkým, nás všetkých sa to týka obchody. Ja som bola minulý týždeň na pedikúre a tam také baby to rozoberali, každého zapájali a tak, že, tak som sa teda zapojila. Keď sa ma opýtali, tak som povedala, že ja by som aj v celku bola za to, že trebárs tá nedeľa, hej, keby sa nenakupovalo a tak. A jedna taká pani, taká prísna mi povedala, no, a kde ste teraz? Ste na pedikúre a aký je deň? Nedeľa. A fakt bola nedeľa, to som si neuvedomila. Hovorím, no tak dobré, a vy ste tu od tých kostolov a vy ste kde? Na pedikúre. A kde ste mali byť? V kostole. A ona sa na mňa pozrela a povedala, pôjdem na večernú, aspoň sa bude mať z čoho vyspovedať. Vybavené.